Čaute, teď mám dalším videjku a dneska hráme Clash Royale. Když jsem se dostal do arény 9, hej? Yes. That's pretty fucking good, man. Toto je môj deck. Je celkom dobrý, ako vyhral som a zároveň som sa s ním dostal do arény 9, takže nice, that's pretty fucking good. No, ja neviem, čo tu ešte také máme. Ešte si iba pozriem screen s tričkom, dobre, lepšie. A je to balón challenge, ale neviem, či chcem na ňo ísť, lebo ja balón vôbec nepoužívam. A to môžete vidieť už len, že ho mám na leveli 1, hej. Ale nepoužívam ho, nikdy som ho aj nepoužíval. Takže, tak. No. A tu som dal také 2 viktórie. Takže battle. Defeat. Potom tu som dával nejaké viktórie, ale ja väčšinou dávam viktórie iba v tomto. V 2v2 battloch, nie tak, že normálnych. Nechápem prečo. Ale ja by som sa chcel porozprávať s vami o jednej udalosti, čo sa mi stalo v živote. Nie v živote, vlastne v Clash Royale. Tak, slyším si trochu zvuk. Dobre. A no ja som išiel, hej, nejaké to 2v2 a zrazu idem. Útočíme, hej, na pravú taverku z môjho uhlu, hej, na pravú taverku, ideme, dáme na dole push, 1 HP. A že, no mám fireball, nie, ideme na druhú stranu, 1 HP. No a super, 1 minúta. Zničíme tú ľavú taverku, oni nám zničia pravú taverku. A však v pohode, však tú pravú dáme taverkou. Ne? A idem a zrazu dajú veľký push a ja na ňu hodím fireball. Ideme do overtimeu. Dajú veľký push, zasa dám na ňu fireball. Potom idem znova, dám na ňu fireball. Overtime sa skončilo. Však sme mohli vyhrať. Však sme mohli vyhrať, ale nie. Ja tak stále budem na nej hádzať fireball a nie na nejakú taverku. To bolo najhoršie, to bolo dačo hrozné, čo sa mi stalo v živote. Tak. To je všetko pre toto videjko. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite like, takisto odber pre viacej videok. Čaute. Peace out.